Vítam vás ešte všetkých, pretože reproduktory sú vnútri, tak nebudú väčší, ale prestíneme spásu a slávnostne otvoríme demonstračné centrum a poprosím pána Fronta, aby mi pomohol otvoriť. Tak nech sa páči, zaujmite miesta a je potrebné. Krásne nedelné popoludnie, teraz startuje druhý chvíľo nastavené, aby sme sa vonku počuli. Milí farníci, milí hostia, milí priatelia, dovoľte, aby som vás srdečne privítal.
spevácky zbor. Prajem pevné zdravie, šťastie v rodine a stále Pána Boha pri sebe. Na záver by som vás chcela poprosiť. Požiadať, lebo vy určite radi spievate. A pripojte sa k nám, lebo naozaj táto koleda preletela celým svetom. A my ju poznáme a teraz to bude veľký farský zbor mesta Žilina. Takže nech sa páči, môžete si nám zaspievať. Tvrdím, že o rok tam tá stará fara bude stáť. Bude postavená gumonka v Bratislave? Nebude. Bude budova fary postavená v Žiline? No bude. Takže to je diametrálny rozdiel, prosím vás pekne, a takto to vnímajme. Žilina je dáma, čo nás rada zvádza. Našim horám, riekam to pevná hrádza. Mesiac prechádza sa naším námestím nocou. Veríme snom, ktoré chráni svojou zvláštnou mocou. Ej, Žilina, mesto akurát. Každý, kto tu žije, má ju rád.
bude len na priečeli. Zámer bol dlhodobo na meste prejednávaný v odborných komisiách a keďže v tých komisiách ani na jednej komisii sme dospeli k tomu, že tento zámer je v súlade s územným plánom mesta a vlastne podmienkami zastavovacími v mestskej pamiatkovej rezervácii, tak sme čakali, že mesto bude akceptovať tieto námietky. Keďže sme sa dozvedeli, že vlastne bolo vydané územie, kde tieto námietky neboli akceptované, tak sme vydali toto vyhlásenie. A z podmienok územného sme sa dozvedeli, že hlavná dokumentácia, ktorú by sa mala riadiť, táto výstavba, územný plán mestskej pamiatkovej rezervácie údajne je neplatný, aj VZN-ko. Lenže platí iné VZN-ko, ktoré sa týka mestskej pamiatkovej rezervácie ako všeobecne a myslíme si, že v súlade s týmto VZN-kom táto stavba nie je. Čiže my sme nežiadali nič iné, len aby mesto zosúladilo túto stavbu s podmienkami. No a keďže sa tak nestalo, tak sme vydali toto vyhlásenie, kde vlastne poukazujeme na to, že bolo porušené toto VZN-ko. A naviac, že tak ako mesto postupovalo k tomuto investorovi veľmi nadštandardne, že nemuselo. Že mohlo v medziach zákona, mohla táto stavba fungovať aj inak a mohla byť doplnkom chýbajúcej zástavy v mestskej pamätke, ale nie porušením týchto podmienok zastavovacích mestskej pamiatkovej rezervácie. Ak dovolíte, ja vám ocitujem stanovisko pána primátora Ivana Harmana. K obchodnému centru Hrad bolo zo strany vedenia mesta, primátora a stavebného úradu povedané všetko. Rozumiem tomu, že niektorí poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí 3 roky nevedeli prísť s nejakým konštruktívnym riešením alebo konštruktívnou témou v prospech mesta a občanov, si konečne našli svoju volebnú agendu. Koniec citátu. Však choďte si tam dneska odfotiť. Má povolené do plus minus nuly. Tak choďte si ten súčasný stav tej stavby, stavia veselo ďalej a nečaká na nič. Čiže ja som tiež už o sebe počul, že som agent Teska, že 10 miliónov som mal dostať od Teska, aby som zastavil túto stavbu. Viete, tak potom som sa spýtal, že kto je agentom pána Trabasiho na meste, keď ja som agent Teska, to by mohla byť moja otázka. Hej, keď jemu sa tak všetko darí a všetko môže vlastne a nemusí ani čakať na územné, ani na stavebné a stavebný úrad nám napíše, že je to všetko v súlade a stavba sa stavia veselo ďalej. No a viete, predvolebná kampaň, no, tak ako my sme šli za občianske združenie s tými zásadami. A keď tie zásady neplatia, nefungujú, no tak sme sa ozvali ako ľudia, ktorí máme svoju zodpovednosť. A viete, ja som 18 rokov poslancom a ja mám istú zodpovednosť voči ľuďom, že ja si myslím, že tie zákony by mali platiť pre každého v tomto štáte, ale bohužiaľ tento štát neplatia zákony vyššie, tak prečo mali platiť v Žiline zákony, že? Tvrdím, že o rok tam tá stará fara bude stáť.